Áno, presne to je ten rozmer, ktorý pomôže konštruktérom niečo urobiť, čo by ináč nedokázal. Každý ten konštruktér má také vedomosti z toho, že čo je vyrobiteľné trieskovým obrábaním alebo takým výskrovaním alebo niečo také. Je limitovaný už pri tom návrhu, že tak toto sa nedá vyrobiť a tým smerom ani nejde. Mňa nezaujímalo, že sa to nedá vyrobiť, lebo som nevedel, čo sa dá vyrobiť. Ja som to nakreslil tak, ako som to videl, ako sa mi to javilo a potom som prišiel na to, že to sa nedá vyrobiť a vtedy som začal používať tú 3D tlač. Niekedy ten limitujúci faktor je priestor. Nedá sa vyrobiť nejaký zvláštny diel alebo slepé otvory sú tam, ktoré sa nedajú vyrobiť normálnymi technológiami a to je dôležité, že pri tom danom zariadení, ktoré tvoríte, nie ste limitovaní. Toto je napríklad frezovaný dielec, táto zárážka by sa tiež dala vyfrézovať, ale by bola drahšia ako toto, lebo sú tam také malé zúbky a toto je drží ako zúbleného remene. A nejak sa mi to tam nevedelo zmestiť. Hej, dá sa kúpiť až štandardizovaný. No a je vytlačený, lebo stačí. Keby sme to zobrali na počet, na objem, na hmotnosť, tak nie je to ten správny merateľný ukazovateľ. Na funkčnosť. Myslím, že to je ten správny merateľný ukazovateľ.